Zdravím vás, volám sa Patrik Minár a v tejto už tretej časti porovnania RF-kových objektívov od Canonu mám pre vás pripravenú už 85-ku, tak nech sa páči, pozrite sa, ako dopadla. No a máme tu 85-ky, naľavo zase RF 1.2-kový, napravo je to 85-ka 1.2, tá druhá verzia. A dostaneme sa aj k 1.4 so stabilizáciou. A toto bol niekedy fakt považovaný, tá 1.2, za veľmi dobrý objektív, tak som naozaj zvedavý, aký je rozdiel medzi tou 85-kou prvou a tou RF-kovou. Poďte sa pozrieť. Už ľavý horný roh, sledujte na tú 1.2, hovoríme o 1.2. Pozrite sa na ľavý horný roh, aký je ostrý. Ešte aj táto doska je tu ostrejšia. A všimnite si taktiež, že táto 85-ka, ako keby nebola úplne 85-kou, pretože tu už nevidím ten klip, tú dosku, tejto dosky, kde je to chytené. A keď to oddialím, naozaj mám to približenie tých 85 na tej ľavej strane, na tom RF-kom objektíve väčšie. Takže jednakže je to viac v rohu. Ja to posuniem úplne na kraj. Pozrite sa, okoľko je to rozdiel. Tu je to takmer úplne ostré v rohu. Pozrite sa na tú 1.2. To je, myslím, že Mark 2. Pozrite sa, aké tu je to rozmazané. Dokonca ešte aj tie jednotky, osmičky, deviatky, proste všetko. Poďme na pravú stranu, v hore. Vidíte sa mi, okoľko je to približené. Z toho istého miesta fotené podotýkam. Rozdiel tam nebol žiaden. Vymenil som objektívy, tu to bolo možno trošku ťažšie, klesol nám fotoaparát, lebo netuším, prečo je to trošku nižšie. Ale je to presne z toho istého miesta, len vymenené objektívy. Zase pozrite, koľko vidím ešte za tú dosku na tejto strane, tu je to oveľa menej. Pozrite na aberáciu, pozrite sa na ten rozmaz. Na tejto strane naozaj to isté ako v ľavom hornom rohu, rozmazané, hlavne pozrite na tú aberáciu, ako to má. Tento objektív má veľmi, veľmi silnú aberáciu. Tu je to takmer čisté. Táto 85-ka je šialený objektív. Pozrite sa, pravý spodný roh, trošičku tu, ale úplne naozaj v rohu, ale ten roh, zase hovorím, keď to dám do roha, pozrite sa, kde je roh a kde ešte je táto fotografia, respektíve tento roh pri tej prvej 85-ke. Čiže už len pri tej 1.2 a aberácii ani nehovorím. Pozrite, aké sú tie fialové čísla všetky dookola. A hrozné. Teraz vidím hrozné. Pozrime na ľavú stranu. Takmer ostré. No, je to dobré. Je to trošku maznuté. 6, 7, 8, aj 9 je maznuté. Tento ľavý spodný roh je ozaj maznutejší. Ale to asi na všetkých RF-kových objektívoch. Čo sa týka detailov, tu už vidíte tie čísla 12, 16, 20 sú ostré. Tu sú ešte jemne maznuté. Aj tá 28, keď si pozriete, počkajte, pozrieme na tú 28. No dobre, tu sú maznuté, jedna aj druhá. Pozrieme si stred. Nedočom. Pozrite, aké je to tu pozlievané. Tu je to čistejšie, oveľa lepšie. Wow, pozrite sa. Tu mám pocit, ako keby niekto zobral tenkú fialovú ceruzku a obkreslil všetky čísla, všetky čiary dookola. Pozrite, tu nenájdete ani jednu čiaru. Je to neskutočné. Táto 85-ka je minimálne tak dobrá, ako tá 50-ka predtým. Wow. Poďme si ale pozrieť, porovnať RF-ko s 1.4 objektívom. Áno, to je tu, ale potrebujem RF-kový. Ale viete čo, porovnáme to rovno na 1.4. Čiže urobíme to takto. Máme 1.4 a 1.4, 1.4. Tu je EF, 1.4 a tu je RF. Výborne, presne to som chcel porovnať. RF-kový máme vľavo. Výborne, môžeme porovnávať. Takže, toto už je EF-kový, 1.4 so stabilizáciou. A poďme pozrieť, ako sa to zmenilo.
No, ako už tu môžete vidieť, je to oveľa lepšie oproti tej 1.2, predchádzajúcej dvojkovej. Aj tie jednotky síce sú tu trošku maznutejšie ako pri RF-kovej, ale nie je to také zlé. Pozrieme sa, jak je to s tým ohniskom. No, vidíte, že je to dosť tesné. Na tej prvej 85-ke sme tu videli ešte ten klip, kdežto na tejto ho už nevidíme a je to naozaj veľmi, veľmi sa blíži k tej 85-ke RF-kovej novej. Je to, no, dobre, je to super, ako fakt. Toto RF-ko proste na tej 1.4 kreslí nádherne. Tu je to trošičku maznuté na tom RF-ku. Pozrime si pravý horný roh. Tu vidíte, že vidno úplne rovnako. Takmer to isté. Je to maznuté, keď si všimnete, je to roh fotky. Ten klip, ktorý drží tú dosku, je takmer ostrý. Pozrite sa sem, aký je tu rozmazaný. Tu je to 3, 2, 4, 3, takmer ostré. Toto, už je to rozmazanejšie. Trošku vidno aberáciu, ale nie je to také strašné, ako pri tej 1.2 predtým. Pozrieme si spodný, dolný roh. 3, 2, rozmazané. Tu vidieť aj ten papier tu už na konci, tento trojuholníček. Pozrite sa, aký tu je ostrý. Wow! Môžem povedať, že wow! Tie RF-kové objektívy sú ďaleko, ďaleko, ďaleko momentálne asi pred objektívny, ktoré momentálne sú na trhu. Tu sa trošku zase situácia mení. Nerozumiem tomu, čo sa deje s tými RF-kovými objektívmi. V ľavom spodnom rohu sú všetky maznuté pri tých väčších dierach. Pozrite, sme na 1.4. Tu je to maznuté, tu je to takmer ostré. Na 1.4. pozrite na to RF-ko, v tomto rohu je takmer ostré. Pozrime si šikmečiary. Tu je to trošku čistejšie, viac aberácie, ale nie toľko, ako keď sme videli pri tej 1.2. Trošičku také jemné čiary tu sú. Tu tiež, to si môžete všimnúť, tu je to oveľa čistejšie. Čiže povedzme si rovno, tie RF-kové objektívy sú niečo neskutočné. Poďme hore, dajme si clonu 1.8. Ideme to porovnať. No, RF-ko vľavo, EF-ko 1.2 vpravo. Už ani nemusím veľmi porovnávať, už keď sa pozriem na tie fotografie takto. Pozrite sa sem, takmer žiadna aberácia, žiadne sfarbenie do fialova. Pozrite sa na toto RF-ko. Keď vám to priblížim, vidíte zase, ako keby niekto nakreslil tie čiary okolo aj tu. Tu, proste všade. To sme na 1.8 clone. Čiže pozrime si tento roh. Sledujte, čo robí ten objektív. Je to strašné. Keď sa tak vezme, je to naozaj strašné. A ja som si myslel, že tá 1.2 predtým, že to bol jeden z najlepších objektívov, ale vyzerá, že nie. A neviem síce, aké boli 85-ky v tom čase, ostatné objektívy, ale s touto aberáciou, no, ja viem, že Lightroom to vie odstrániť, nie je problém, ale vidíte, čo to robí. Pozrite sa, na 1.8, totálne ostré v rohu. Totálne, úplne. Pravý spodný roh si pozrime. Tu je to trošku maznuté, tu ani nehovorím, tu je to úplne aj maznuté, aj aberované. Tu je to od 6-ky už ostré. Dobre, nie je to o čom. Vyberme si ďalší objektív. A to je tento. Takto. Čiže RF-ko je tu. Vymeníme. Tak. A máme. Poďme si to ešte porovnať s týmto objektívom. Tieto sú dosť podobné. Ako fakt, môžete si všimnúť trošičku tú farby medzi týmito čiarami do červená, ale nie je to také zlé. Pozrime si tú druhú stranu. No, tu je to dosť vpravo, toto je vidieť. Podobne ako pri tej 1.2, dosť tej fialovej farby. Tu už sa to lepší, pri týchto šikmých čiarach ešte stále to je vidieť. Tieto, je to lepšie, ale stále sú tam. To ma zaujíma, že či to pri nejakej clone zmizne. Tu je to maznuté, tu je to ostré. Nie to čom, táto 85-ka RF-ková je šialený objektív.
poďme vyššie, poďme na 2,8 a potom pôjdeme ešte vyššie. Uvidíme, čo to urobí. Tak, čiže RF-ková stará 1,2. Stále si môžeme všimnúť farby, nám to aj na 2,8. Tu si pozrite tie fialové, fialová. Celá tá pravá strana je voľajaká fialová. Tu je to len taký jemný nádych, ale tu je to naozaj cítelné. Dokonca aj tu, pozrite ten stred zase. Sice to už nie je tak, ako pri tej 1,2, ale je to stále veľa. Poďme do rohov, či sa to pri 2,8 zmenilo. No, áno, je to lepšie. Tuto pomohlo tá clona tej starej 1,2. Tu myslím, že tu nemusíme tú RF-kovú ani spomínať. Tá je ostrá od 1,2, čiže poďme do toho spodného rohu. Najhorší je pre RF-ku ten ľavý spodný. Tu je to stále dobre, vidíte, tu je to sfarbenie 3,2. Už je to lepšie ako pri nižšom clonovom čísle. Poďme sem. No, tuto výrazne pomohlo tá 2,8 tomu RF-ku. Tomu to ani veľmi nie, ale aspoň to nefarbí do fialova. Poďme ešte na jemné detaily. Pozrime sa sem. No, tu musím povedať, že to je to dosť podobné. Nie je to také strašné. Tu je to viac fialové, je to vidieť. Tu je to až tu pri konci, kde sú tie medzery úplne jemné, ale ten zvyšok je pekný, čistý. Tu sa pozrite hore, jak to farby na tejto strane, ten stred je tu fialový, tu je pekný. Čo povedať, no. Je vidieť aj rozdiel tých rokov, predsa len nové technológie, tie RF-kové sú naozaj vydarené objektívy. Poďme teraz na tento objektív, čiže vymeníme si ich. Pardon. No. No a tu vidíte, že tá 1,4 F-ková už dobehla pri 2,8 clone ten RF-kový. Tu je to veľmi pekné. A čo táto strana? Je ostrá, áno. Ale vidíte, jak vidíte tú chromatickú aberáciu. Tu je to ešte stále vidieť. Na 2,8 ešte stále vidno v tom pravom rohu. Poďme dole. Čo dole? Ostré. Akurát, že tá aberácia je tu citeľná na tom objektíve. Na tomto žiadna. To je úplne úžasné. 3,2, 4,3. Čisté, ostré. Dokonca by som povedal, že áno, je to stále ten ľavý spodný roh RF-kovým objektívom nerobí dobre. Čiže keď budete niečo fotiť, snažte sa vyhnúť detailom v ľavom spodnom rohu pri RF-kových objektívoch. To je jediné slabé miesto, si myslím. Ostatné sú fakt super. 3,2, 4,3, vidíte, úplne ostré. Táto ľavá strana pri tomto objektíve na 2,8 už je nádherná. Naozaj pekná. Poďme predsa len vyššie. Poďme niekam. No. Dáme si 4,5 clonu. Čiže RF-ko máme vľavo, v poriadku. Starý objektív vpravo. No. Zase. Je to čisté, ostré, bez aberácie, krásne. Tu naozaj už sa nám aj zaostril aj ten starý objektív. Ešte stále tá 3,2 nie je taká ostrá, ako by mala byť ani tá 4,3. Ale je to lepšie. Poďme vpravo hore. No, konečne sa nám tu začína lepšiť tá chromatická aberácia. Vidíte, že je to aj ostrejšie už bez tých šialených farieb. Dokonca, keď som si to pozrel aj takto, tak už nie je tu toľko tej fialovej, ako sme videli predtým na nižších clonových číslach. Pozrime si ešte tento roh, no je to veľa lepšie. Naozaj tá 4,5 clona pomohla veľa tej 85-ke starej. Tu je to ako vždy v poriadku. Poďme vľavo dole, tu je. A pozrime sa, na 4,5, tá 85-ka už je tu krásna, ostrá, čistá. Tu sa to povedať nedá na tom starom skle, ale nevadí. Čiže s tým je to dobré. Tento si vyhodíme a
ideme porovnať s tým 1.4 objektívom. Wow! No musím povedať, že tu je to pekné a dokonca keď si všimnete, táto plocha, ktorá by mala byť biela, je naozaj tu na tom starom objektívu, na tom starom objektíve biela. Dokonca, síce nemá až taký kontrast, lebo keď si pozrieme túto čiernu kocku, tak je oveľa sítejšia ako táto. Zaujímavé. Ale ostré sú obidva objektívy. Pozrime sa hore. Vpravo. Trošku tá aberácia, ale je to ostré. Jedno aj druhé. Tu už je to lepšie. Trošku viac aberácie na tom starom objektíve, ale ináč je to perfektné. Vidíte, bol to vydarený objektív, aj ten s tou stabilizáciou. Mám ho, som veľmi rád, že ho mám. Ale keď tak na to pozerám, tak začínam zvažovať tú 85-ku RF-kovú. Ale nie. Zatiaľ nie. Zatiaľ som veľmi spokojný aj s tou EF-kovou, ale musím uznať, že tie RF-kové sklá zatiaľ prekvapili. Sú neskutočné. Fakt neskutočné. Poďme ešte rýchle pozrieť nejakú clonu okolo 7.1. Tak. No. Staré versus nové sklo. Stále vidíte, tá 7.1 aj tak nepomohla tej 85-ke, stále je to trošku maznuté. Nie je to úplne také ostré ako pri RF-kovom skle, ale nie je to zlé. No. Pozrime sa sem. 3, 2, 3. Tu už je to lepšie. A vidíte, jak sa tá aberácia zlepšila? Už tu tie fialové miesta pomaly miznú. Už ich takmer nie je vidieť. Už keď takto sa pozrieme na tie fotografie, tak vyzerajú dosť podobne, čo sa farby týka. A tu by som povedal, že síto z tejto čiernej je lepšie ako táto. 3, 2, 3. Tu je napríklad tu, teraz prekvapil ten objektív. Ale povedzme si rovno, tie 85-ky máme na to, aby sme fotili s peknou hĺbkou ostrosti, čiže pri tých clonách 1.2, 1.4, 1.8 a tam ten objektív starší nie je na tom veľmi dobre. Stred, môžeme povedať, že takmer rovnaký. No, tiemné detaily, keď si pozrieme, trošičku nám tu farby možno do fialová, ale nie je to až také zlé. Pozrime si tieto jemné detaily ešte. Ja by som povedal, že nejaký extra rozdiel medzi nimi nie je vidieť, čiže už pri tej clone je to celkom fajn. Poďme si pozrieť toto porovnanie ešte. 3, 2, 3, no. Môžem povedať, že naozaj jeden aj druhý. Fantastické. Trošku sitejšie farby na tom RF-ku. Tu vidíte, že je to také dle. Ale musím povedať, že jednu zaujímavosť som si teraz všimol. Pozrite sa. 1/4, 0,3 sekundy pri 7.1 clone. Zaujímavé zistenie, že to nehodilo rovnaké časy na tej istej clone pri takom istom skle. 3.2, 3.2, trošku, no, tu je to sitejšie. Ľavý spodný roh. Výborné. Jeden aj druhý objektív. Naozaj dobré objektívy. Detaily. Tu sa mi páči viac. Je to také čistejšie. Tu už mi trošku začína nejak tá červená farba prekážať, ale ten zvyšok je pekný. No, na tom staršom objektíve ten stred sa mi tu páči. Aj všeobecne tu vidím naozaj trošku tej červenej, tu je to biele. Stred takmer rovnaký. Čiže môžem povedať, nie, táto čierna je tmavšia, sitejšia ako táto. A musím povedať, že naozaj tie objektívy sú výborné. Aj tá 1.4 so stabilizáciou a RF-ko, o tom ani hovoriac. Ten je úžasný objektív. Dobre, tak ešte si dáme nejakú 11-ku. Poďme si pozrieť 11-ku clonu. Čiže starý, nový. Šup. Pomohlo, ale povedzme si, že takmer vôbec. Rovnako ako na 7.1.
Tu áno, tu je to ostré, tu je to vidieť, že to pomohlo tomu objektívu, takmer žiadna aberácia, vyzerá to dobre. A tu je to taktiež veľmi dobré, čiže na 11 clone ten starý naozaj fotí celkom pekne a keď si tak pozrieme fotky z diaľky, tak vyzerajú veľmi, veľmi podobne. Dokonca tu mám pocit, že to háčko je sitejšie pri tomto objektíve, ako tu. Dokonca pozrite si časy, tu je 0,6, 0,8. Hej, čiže aj tie časy sú iné pri rovnakých clonách. Pozrime si ešte ľavý spodný roh. Tu je to maznutejšie, tento je ostrý, tu nemusíme pozerať. Jemné detaily. Myslím si, že dosť podobné. Takže poďme, pozrieme si F-kový 1.4-kový objektív oproti RF-ku. Veľmi podobné. Nemáme tu veľa čo skritizovať. Možno tu trošku už to začínajú tie farby také menej síte. Tu je, ale zase, pozrite sa, 0,6, podobne, rohodilo nám to rovnaký čas ako pri tom prvom EF-kovom. A tu je to 0,8. Zaujímavé. Pozrieme si spodok. Spodok je takmer rovnaký. Tu si ešte pozrieme tento. Dobre, tieto objektívy sú dosť podobné. RF-kový je ostrejší, to bez debaty, ale myslím si, že tá 1.4 celkom dobrý objektív. Až na tú aberáciu, ktorá nie je až taká silná, ako pri tej 1.2 starej, ale dobré objektívy. No a poďme ešte pozrieť nejakú 22. Tam uvidíme, čo na to. Sice 22 nemám, 16. 16 si pozrieme. Tak ešte rýchlo preletíme 16 clonu. No, tejto 85-ke novej RF-kovej ani tá 16-ka slona veľmi neublížila. Ale povedzme si rovno, že ani tá stará 1.2 nevyzerá zle na tej 16-ke clone. No, naozaj je to veľmi podobné. Ale stále čas, pozrite, tu nám to hodilo 1,3 sekundy, tu dokonca 1,6. Čiže ďalšie zaujímavé zistenie, že pri rovnakých svetelných podmienkach na rovnakom fotoaparáte a túto potrebovalo trošku viac času. Jemné detaily, preletíme. Myslím si, že no, tu už sa nám trošku začínajú strácať. Pozrieme sa na trocha vyššie, na väčšie medzery. 16, 18. No, tu je špinka na mojom čipe. Dobre, myslím, že dobre. Ešte rýchle preletíme tento objektív. Tak. Úplne v rohu. No, tak aj tá 1.4, darmo. Je to dobrý objektív. Tu trošku už sa nám stráca kontrast, nie je také síte. Dokonca 1.3, 1.6. Časy sú naozaj rovnaké. Tá stará 1.2 s 1.4 majú rovnaké časy. A ten nový RF-kový potreboval trošku dlhší čas na expozíciu. Zaujímavé. Spodok v poriadku. Trošku, už je to viac aberácie na tom RF-kovom objektíve. Ale ja myslím, že stred ešte pozrieme. Ja myslím, že nie je do čom. Je to dobré. Takže, čo hovoríte na novú 85-ku? Fantastické sklo, že? Ja keď som to prvýkrát videl, to porovnanie, ešte len som porovnával v počítači tie fotky hneď po nafotení, a to som si myslel, že moja 85-ka, tá 1.4 so stabilizáciou, že je jedno úžasné sklo. Pokiaľ som nevidel fotky z tej novej RF-kovej a neporovnali vedľa seba. Wow, musím povedať, že naozaj wow. Tá nová 85-ka to urobila skok, akože míľový skok, naozaj, oproti tým predchádzajúcim. Aj keď som síce ešte neporovnával so žiadnou Sigma 85-kou alebo s nikoniackým sklom, ja si to časom urobím, nájdem si čas, porovnám, ale toto sklo môžem zodpovedne povedať, že tá RF-ková 85-ka je naozaj jedno nádherné sklo s krásnou kresbou, super rýchlo ostrý, fakt, a
v kombinácii s novou EOS R-kom, s R5-kou, to bude, myslím si, že parádne kombo. To je super. A na to sa teším, pretože najbližšie, ak to vyjde, tak si túto kombináciu kúpim. Už teraz sa teším na ďalší diel porovnania, pretože čaká nás 7200 oproti soňackej 7200 a to bude celkom zaujímavé porovnanie. Takže vidíme sa čoskoro. Majte sa.